Modlitba o pomoc na príhovor blahoslaveného Janka Havlíka. Všemohúci Bože, Ty vkladáš do ľudských srdc sveté túžby. Tvoj verný a pokorný služobník, seminarista Janko Havlík túžil stať sa misionárom a svojho povolania sa nevzdal ani vtedy, keď bol väznený, zosmiešňovaný, ponižovaný a mučený. Všetko hrdinsky znášal pre Teba a s Tebou a z lásky k Tebe. Prosíme ťa, blahoslavený Janko Havlík, oroduj za nás u Pána. Nech nás neprestajne ochraňuje a vkladá nám nádej v nebeskú milosť, aby sme boli vždy v bezpečí a pod Božou ochranou. Na príhovor nepoškvrnenej Panny Márie a na jeho príhovor udel nám, Bože, milosť prekonávať všetky životné ťažkosti. Veď nás s láskou po ceste nášho života. Nech sme požehnaní v každom čase a žijeme v očakávaní radostnej viery, nádeje a lásky k Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen.